Keby ste sa ma spýtali, že povedz mi jednu radu k úspechu. Ja som reálne išiel žiť jeho sen a bol som viac menej aj taká cesta, ako si on splní cezo mňa jeho sen. A sobotu idem bežať 30 km. Takže som bol nešťastný, robil som čo ma nebaví a ešte to k tomu aj nemalo úspech, nemalo to čísla. 8:49 ľudia, to jak sa mi dobre spí posledné razy a nechce sa mi vôbec vstávať, ale že vôbec. To je nenormálne, to je neskutočné reálne. Každopádne Lola stáva o 5:00, lebo o 6:30 má byť v práci a ja vždycky dostanem s ňou. Dnes na celý deň do práce, piatok ma volajú moji spolužiaci, že mám ísť na beer pong party z mojej školy a v sobotu mám ísť s mojou mamou behať 30 km. Ten beer pong dosť možno, že aj nepôjdem, lebo akože ožratý a na druhý deň ísť behať ráno. Áno, to povedz, čo dneska budeme robiť, ja už nevládzem vlogovať. Prevěz mi to. Ukaž produktíčky. To je ono. Jak byli natáčet s tím Aaronem Piperem, mi nakreslil Aaron tetování, které já jsem si nechala vytetovat. Toto už ľudí nezaujíma absolútne. No tak to by som si v živote nedal. 3 hodiny, 17 minút a ja som ešte neobedoval. Plán je taký, že o 5:00 dorobím, zostrihám jedno celé video pre mňa, do fitka, poupratujem. Tady reaguje na tohle video, které jsem pustila za okamžik, na tetování, které mám od něho nakreslené už 3 roky. And this is a tattoo you drew for her like a couple of years ago. Oh, wow. And she wanted us to show you. I did my signature there? Yes. No. Wow. Is it the real tattoo? Yeah, it is. Wow. Amazing. Prežil to, dosť to prežil. 5:45, ja som pred officeom, už všetci z officeu odišli. Oficiálne som si kúpil lístky na beer pong, takže ja piatok idem zajtra na beer pong a už mám aj vlastný tým, volá sa, že Rasťov problém. A sobotu idem bežať 30 km. Toto je život, ktorý žijeme. V office ostávam ešte 2 hodiny minimálne, lebo idem strihať video pre vás a spraviť scenár na jednu spoluprácu. Toto je život, ktorý žijeme. A ja som si ho vybral a chcem ho žiť. Je najlepší. Dnes tu v office objavili moju starú pesničku Blesk. A púšťali sme si ju tu na repráku a pozerali sme klip a ja som sa znova vrátil do tých mojich starých tínedžerských časov, kedy sme boli ešte stará partia kamarátov na Slovensku v Bratislave. Proste to už z toho klipu je cítiť, že to už proste sme ovládali Bratislavu. To už proste bolo naše mesto. Slovensko už bolo dobité. Vždycky, keď sa pozerám na ten klip, tak vždycky sa usmievam, lebo to boli tak krásne časy. To bolo proste mladý, slobodný a je to zdokumentované a nielen zdokumentované, je to proste využité na 110%. Mať pesničku Blesk, ktorá bola banger jak svinia, OGs to vedia. A má cez 600 000 views a cez 1 000 000 vypočutí na Spotify. Všetci ju počuli, nie len Slovensko, aj Česko. A proste my sme išli do tých ulic piatok večer do mesta jak páni. Bolo to super obdobie, bolo to krásne, reálne tínedžerské časy som využil fakt, že na max. Chcel som povedať bohužiaľ, ale nie žiadne bohužiaľ. Táto partia sa síce rozpadla a ostali už iba niektorí kamaráti a niektorých som proste musel podstrihovať. Lebo tak to je, proste niekedy sa naše cesty akože rozchádzajú a niekedy to je ťažké odstrihnúť blízkych, ale je to správny krok a nemyslím iba tým, že som sa presťahoval do iného mesta, ale proste sme sa prestali baviť, lebo naše cesty išli inak. Keď som teraz počúval tú pesničku a pozeral ten klip a úplne som sa usmieval a vrátilo ma to zase naspäť, tak som bol taký, že bože, že ja by som s tým mojim kamošom, s ktorým som spravil túto pesničku, že ja by som s ním kľudne spravil niečo nové zase, lebo proste nám to akože vtedy hralo a spravili sme virál a ja chcem taký istý virál spraviť aj teraz. Každé leto pesnička, každé leto chcem virál. Až na to, že takto úplne nefunguje. S tým kamarátom sa už nebavím, je to môj bývalý kamoš. Vtedy to bolo treba. Neprechovávam voči nikomu na tomto svete žiadnu negatívnu energiu. Nemám nikoho, keby som mal takto vypočítať, že kto je v mojom živote taký, koho neznášam. Tak nemám ani jedného človeka.
lebo s takými ľuďmi sa ja nestretávam a mám v svojom okolí iba ľudí, ktorých tam chcem mať. Predstava, že by som spravil s týmto človekom znova niečo, nejaký projekt, tak mi na jednej strane príde úplne super, lebo proste nám to kedysi fungovalo, ale to neznamená, že by to fungovalo už teraz. My sme sa potom snažili spraviť ešte ďalšiu pesničku a aj sme spravili a už mal on úplnú predstavu, že ako to bude fungovať, že z nás sa stanú reperi, že proste spravíme si kariéru, už našiel nejakých promotérov, ktorí zo mňa chceli spraviť proste repera, speváka, že budeme mať parties, ktoré budú skoro každý víkend a budeme na tom zarábať peniaze, až na to, že toto bola jeho predstava. A ja som v tom bol namočený až po uši. Ja som reálne išiel žiť jeho sen a bol som viac menej aj taká cesta, ako si on splní cezo mňa jeho sen. A až na to, že to nebola moja cesta. Fakt, že v najposlednejšej chvíli som povedal, že dosť, stačí, toto není moja cesta a skončilo to tak, že že kamarátstvo sa vlastne ukončilo. Aj keď spomienka na to, že aké to bolo, je krásna, tak by to už teraz proste nefungovalo. Ja že spravím jednu pesničku a to je koniec. A spravili sme Blesk a bol to taký virál, že proste ma prehovoril, že poďme spraviť ďalšiu. A ja už som vedel, že už to nebude tak strašne čisté a už to nebude teda asi ani tak virálne. Ale išiel som do toho aj tak. Poviem vám čo, nebolo to tak virálne, lebo to nebolo také čisté a bolo to celkom silené. Vy vždycky musíte robiť z lásky. Určite nie na silu, lebo aj keď to idete spraviť na silu, tak nikdy to nebude mať taký úspech, jak keď to robíte proste z čistej nejakej vašej radosti alebo vnútornej lásky k tomu. Ja som mal skončiť prvou pesničkou, mám ešte ďalšie 3. Neľutujem síce ani jednu, ale viem, že som mal skončiť tou prvou. Vy musíte vedieť proste svoju hodnotu a musíte vedieť svoju cestu. Ja som tedy nevedel svoju cestu úplne. Ja som vedel, že budem youtuber, ale už sa mi začala mixovať myšlienka, čo keby som bol rapper, čo keby som robil akcie, čo keby som ostal na Slovensku. Teraz som na takom správnom mieste, som v Prahe, som v Refresheri, robím čo ma baví a robím to z čistej radosti a lásky k tomu. Preto sa mi tak darí. Niekedy sú samozrejme ups and downs, ale z dlhodobej krivky, keď sa pozriem na svoj život, tak sa mi darí. Lebo všetko robím proste z lásky a kvôli tomu, že ma to naozaj baví. A netreba sa báť povedať koniec niečomu, čo ma už nebaví a switchnúť to na niečo druhé. Ja som začal vlogovať pred 97 dňami a predtým som robil stále custom a stále ste ho odo mňa chceli, malo to čísla, ale mňa to proste už vtedy nebavilo a bol som taký, že do piče, čo mám robiť? Nechcel som sa toho vzdať, strašne som sa toho nechcel vzdať, lebo to malo čísla, malo to úspech, ale postupom času už ani to nemalo úspech, lebo som to nerobil proste z lásky a z radosti. Takže som bol nešťastný, robil som čo ma nebaví a ešte to k tomu aj nemalo úspech, nemalo to čísla. Čo treba zmeniť v takejto situácii? Nebáť sa povedať koniec, lebo koniec je vždycky nový začiatok. Začal som vlogovať, zamestnal som sa v Refresheri, zase ma to posunulo na úplne inú kolaj a predstava, že by som teraz mal spraviť pesničku s tým istým človekom, čo vtedy a mysleť si, že to bude mať taký istý úspech alebo že to bude taká istá atmosféra a nálada z toho ako ten prvičký krát, skoro nulová šanca. Takže nebojte sa robiť proste s novými ľuďmi, nové projekty, všetko príde to, čo má prísť a keď si to prilákate do života, tak verte mi, že to naozaj príde. Základ je všetko robiť z tvojej vnútornej radosti, z tvojho vnútorného potešenia a z vnútornej lásky k tomu. Preto idem teraz strihať video. Mne už sa tak zlieva, že na ktorom som vlogu, koľkatý je dátum, mne už sa to tak zlieva. Ja som na vlogu 96 a je 9.4. Čo? 19.07. Dokončil som edit. Naozaj ma to bavilo a toto nealkoholické pivo je od Škody, mali kampaň Nežidím na plech, spojenú s Veľkou nocou. Normálne sa bojím otvoriť toto pivo, lebo je to proste nealko pivo, Škoda. Neviem, čo si mám predstavovať, že čo to môže byť zač. Tak klamať ani nedokážem. Ja už celkovo, ale jediné čo viem. Je zelené ináč, malo by byť zelené. Ako nealko pivo Birel, dajme tomu, alebo niečo takéto je. 8.09, ty koko, taká je zima a ja mám iba mikinu na sebe. A už som dvakrát išiel okolo tohto fitka môjho a už som bol taký, že nejdem tam. Takéto dni to fitko potrebujete najviac. To teraz by som došiel domov a bol by som taký, že a to presne nechcem. Ja proste sa chcem udržiavať.
21:30, odchádzam z fitka. Ľudia, toto bolo najlepšie rozhodnutie dnešného dňa. Keby ste sa ma spýtali, že povedz mi jednu radu k úspechu, tak to je chodiť každý deň cvičiť. Je jedno, že či behať, hrať futbal, alebo každý deň do posilky, ale akože za mňa je najvýhodnejšie chodiť každý deň do posilky. Posilku si môžete dať kedy chcete, nemáte to ako tréningy nastavené od vtedy do vtedy a máte tam stále rovnaké podmienky. Behať niekedy sa vám nechce, lebo prší, lebo je zima. Fitko máte stále rovnaké. Krok číslo 1 k úspechu podľa mňa je fitko. Mne to strašne zmenilo život, si neviem ani predstaviť, aké by to bolo, keby som do fitka nechodil. Volajú mi krabičky. Áno, dobré, ideál, ja tam som tiež na takých 6 minút. Si ani nepamätám obdobie, keď som nechodil do fitka, pamätám si, že kedy si som netrénoval. Aj keď bolo to už dobré 3-4 roky dozadu podľa mňa. Keď som si začal uvedomovať, že chcem niečo proste dosiahnuť a chcem na sebe makať, tak to bolo to obdobie, kedy som aj začal pravidelne chodiť do fitka a zmenilo mi to kompletne život. Život, mindset, to ako sa cítim fyzicky a psychicky. Takže keď nevieš čo so sebou, ako som to dotiahol tam, kde som, aj keď ja stále nie som na mojej finálnej pozícii, ale už tak som tak či tak podľa mňa je vidno na mne ten pokrok. Keby sa ma spýtal na jednu radu, vždycky ti poviem, že začni cvičiť. Plno myšlenok v hlave, úplne došiel by som domov a odkvecol by som a bol by som tak vyčerpaný. Vo fitku som si to všetko vypotil. Dokonca sa necítim ani unavený. Úplne kľudnou, čistou hlavou. To je ono, kurva. Ľudia, našiel som si ešte darček od mojej mamy, ktorá mi tu schovala na šibačku toto. Ale týmto aj ukončíme dnešný vlog. 4 čokolády. Čaute ľudia, vidíme sa zajtra. Čaute.